Otvorenie plavebnej sezóny na Baťovom kanáli v prístave v Skalici býva vždy datované na 1. mája. Tento deň je zároveň celoštátnym sviatkom a dňom pracovného pokoja. Aj preto si na podujatie bezpečne každý rok nájde cestu niekoľko stovák až tisícov návštevníkov, ktorí zaplnia areál prístavu a jeho bezprostredné okolie. Skaličania si na tento typ podujatia jednoducho zvykli a prijali ho za svoje. Za to zatváranie plavebnej sezóny naopak na prílišnú pozornosť návštevníkov netrpí. Tento rok ho prevádzkovatelia prístavu usporiadali synchronne s rovnakým podujatím v Sudomnežiciach v sobotu 29. septembra so začiatkom od 17. hodiny. Na symbolickú rozlúčku so sezónou, ktorú počiarklo vystúpenie kapely Malá pohoda, si našla cestu naozaj len hrstka skalných. Práve skončenú 5-mesačnú sezónu hodnotia prevádzkovatelia prístavu aj napriek suchu a nízkym stavom vodnej hladiny ako turisticky úspešnú. Podľa zmluv, ktoré sa vypisujú k požičovni lodí, prístav navštíví ročne v rámci sezóny okolo 11 až 12 tisíc navštevníkov. Sú to aktívni klienti, ktorí si prenajímajú lode alebo sa plavia s lodivodom. Často kritizovanému rozšíreniu služieb v prístave Skalica bráni podľa jeho prevádzkovateľov chýbajúca pitná voda, plus ďalšie investície do úpravy a vybudovania areálu, ako je napríklad rozšírenie parkovacích miest pre autá i lode, alebo vybudovanie ďalšieho WC, ktoré si zrejme vynúti blízka realizácia novej plavebnej komory Rohatec. A práve tu je podľa nich žiaduci interes mesta Skalica. Mesto sa zasa ústami súčasného primátora na zastupiteľstve kriticky vyjadrovalo na margo zmluvy, ktorú má podpísanú s prevádzkovateľom prístavu, v ktorej majú byť príliš všeobecne zadefinované najmä povinnosti prevádzkovateľa, ktorou je SROčka prvá plavebná spoločnosť. Téme sa budeme podrobnejšie venovať v blízkej budúcnosti.